Takže vítam vás u druhej časti Zombietek. No, práve som skočil do hry, presne tam, kde je boss. Takže tohto bossa ste už mohli stretnúť pri mojom prvom dieli. Nie je až tak silný, pretože vlastne strieľa, on iba také vybuchovacie gule. Neviem, bossy podľa mňa sú tiež taký ľahký, len jedného genu nevedia dať už dlho dávno. Takže old demon, takže vlastne starý démon. Potom on vlastne vyvolal démonov. No a tento vlastne nič nerobí, on iba hádže gule, také vybuchujú a ešte tie takéto prúdy dáva. No vlastne možno ma zničí, no áno, asi áno, určite. Ale má strašne málo života. Hlavne som hrozne skočil do serveru, presne takto. Ale nevadí. Ďalšie to mohlo byť. Práve sme narazil. Takže porazili sme ho. Čo bolo? No, aj on ma porazil. A vlastne teraz chvíľku ja to je možno, lebo sme ho zničili a ani chcem hovoriť nič, ale mal práve vlny a keď postal z mŕtvych a dal tie vlny. Teraz si chvíľku budem postaviť, ale môžem zahrať, že budem zombík na chvíľku, kým neporazí túto vlnu. Trošku im to straším. Dobre, ja som najslabší zombík, nestraším to vôbec. Ale tak. Takže toto už mám skoro hráča. No, ako aj zombík je byť zábava, len to rýchlo zničia. Aha, to je Mega Angel. Tento má asi o 2 zbrane menej horšie ako ja. To som trafil. No vlastne ešte potrebujú 16 zombíkov, 14 ničiť a bude ďalšia vlna. Toto hráči nebudú mať rezukovať zničíme, lebo nedajú sa mi. Takže aj mňa zničil už. Takže ideme hrať. No hneď Angel, toto je dobrá náhoda. Dvaja tank Mega Angelovia. To je jeden z najsilnejších týchto zombošov. Neviem, to si práve Aniela museli dať ako zombíko, ale nevadí. To je ich vec, ako vymysleli hru. Minihru. A kto? Tak tým sa pozrieť, odkiaľ toľko zombíkov chodí. Ako týchto končím. To je slime, takže slizového vlastne. Takže nie, ešte týchto. Jo, tak to je tuto. Takže odtiaľ to z tohto dvora vlastne chodia. Nie je to ťažké ich ničiť, lebo tak ja mám dobrú zbraň. Toto je jedna z najlepších zbraní. Ja som druhý najlepší na serveri. Ale je to úplne jedno podľa mňa. Ja to hrám iba pre zábavu. No tak. Ďalšiu vlnu. Ďalšia vlna ide. Tuto je vlastne dvor a toto je podľa mňa také laboratórium. Pohráme. Naháňačku vlastne pohráme. Vidíte, čo to je?
Toto sú o niečo zombie. Jeden buchne, druhý rýchlo beží. Keď nejako tam vidno napísať, tak akože asi napíše do komentárov na túto hru, minihru, že ja by som tam asi dal na túto minihru nejakého silnejšieho zombíka. Lebo napríklad minule tam dali nejakého kryštálového, ten je náhodou veľmi silný, ale nejakého silnejšieho by tam mohol dať ešte. Napríklad čo by, alebo mohli by to tak vylepšiť, že by napríklad niečo rovno strieľali zombíci. No tak ma to napadlo, ale nie, podľa mňa to asi, ale nebude to asi dobrý nápad. A keby by strieľali, to by bola sranda zase, ale rýchlo by na všetkých hráčov pozabíjali. No a vlastne rýchlo by nás aj pozabíjali a bolo by to dobré, no tak, lebo by sa aj nezahrali, lebo napríklad bolo by 20, 10, maximálne môže byť asi 15 hráčov na serveri a tak, a bolo by tam ich asi, no 15. A zombíkov by tam išlo strašne veľa, kde sa im fér nemôže, oni mali tiež zbranie. A tak to je dobré. To je rýchly zombík. Tu to bol ešte jeden, áno. Aj tu, to je ľadový, tento má zmrazil. Máš 179 kg. To je také malé bludisko. Dole, čo je tuto. Zombík je dole. A tuto je alebo napríklad takto sem pieskový zombo udrel do zeme a to vlastne tak útočil na tú hráčku. A mohol by vlastne udrel by do zeme a spravil by také vlny ako normálny boss. To by bolo aj lepšie. Aj ťažšie, ale čím ďalšie plánu, tak tým lepšie. Lebo viac si zahráme. A dobre, toto je vodivý, myslím tak, že lebo tak sa volá Void a tak len je to vodivý. Mám tu aj aniel. A to je láva zombie. To ničia. A týmto sa aj lúčim s druhou časťou zombie.